Nachádzam sa na Vianočných trhoch v Bratislave a idem sa spýtať ľudí nejaké vianočné otázočky. Aký bol tvoj najväčší fail, ktorý si zažila na Vianoce? Keď som zistila, že kapor, ktorého jeme, je vlastne ten kapor, z ktorého som si robila kamaráta týždeň predtým. Už si mu dala aj meno? Volal sa Fufík. Fufík? Keby zhodím stromček, alebo že není sám doma v telke, to je bolo prúser. Akože mali sme tak, že rodinnú večeru a potom sme išli sa oslavovať s kamošmi. Som bohužiaľ trošku sa opil. Zaspal som na lavičke. To by som nechcel, hej. Ale Pohádala som sa s mojimi rodičmi u mojej babky a bolo to o politike. A potom som odišla k mojej kamarátke na zvyšok štedrého večera. Keď moji rodičia na Tajnáša nosili teda darčeky pod stromček a boli také, že sa mám pozrieť von z okna, že či nevidím zlaté prasa. Tým, že mali sme rozsvietené, tak som ich videl v tom odraze, ale ja som sa tváril teda, že keď si to povedal rodičom, tak ako zareagovali? som mi to nepovedal. Ešte to teraz nie?